Chceli by ste poznať pascu, ktorú na seba skúšali bývalí majstri sveta OIS Capablancov. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík a vítam vás pri veľmi zaujímavej pasci, ktorou môžete teda partiu doslova že vyhrať vo veľmi rýchlom slede v klasickom štandardnom otvorení, teda nie sú to úplne žiadne šejdiky. A takáto pozícia, alebo táto partia sa dokonca dvakrát vyskytla aj v zápasoch medzi bývalými majstrami sveta Maxom Ojvem a Capablancou. No, ale ešte predtým, než teda začneme, nezabudnite dať odber tomuto YouTube-ovému kanálu, alebo like na video, alebo mi do komentára napíšte, s akou zaujímavou pascou, prípadne otvorením ste sa stretli. A môžeme si na to pozrieť a spraviť nejaké ďalšie videá. Poďme ale na túto partiu. D4, jazdec na F6, C4, A6, štandardné otvorenie, jazdec na F3, strelec na B4, šach, strelec D2, teda zabraňuje šachu, strelec krát D2, dáma krát D2 a B6. Toto je úplne taká, že typická, klasická výstavba Nimcovičových indických obrán. Strelec teda plánuje ísť na B7, obsadiť túto dlhú diagonálu, príde G3, strelec na B7, strelec na G2, ten jazdec je teraz pokrytý, OK, obidvaja pokračujú rošáda, jazdec na C3 ešte teda dokončuje vývin, bielý si teoreticky necháva v zálohe či už veľkú alebo aj malú rošádu, jazdec na E4, no a tu teraz prichádza ako keby tá zaujímavosť, že čiek vlastne má viac menej už všetko vyvinuté, okrem možno toho jazdca na B8, a snaží sa teda zjednodušiť trošku tú hru, čo vlastne pomáha tomu čiernemu ako keby k nejakým remizovým šancám. Hej, tak si to povedzme, lebo väčšinou teda čierny vlastne stojí viac ako keby pod nejakým tlakom, ale výmeny figur vlastne zjednodušujú pozíciu a majú šancu doviesť tú partiu do nejakých takých remizových vôd. Preto sa aj jazdec na E4, čo je opäť v týchto štruktúrach veľmi častý plán s nejakým ďalším povedzme F5, zabezpečiť si tú figuru na políčku E4, prípadne po D6, jazdec na D7, jazdec na F6, vlastne sem previesť ako keby ďalšieho jazdca, takže toto je akože úplne štandardný plán. No a po jazdec na E4 on teda ako keby sa snaží vyprovokovať výmenu, pretože napadol dámu a napadol zároveň aj jazdca. No a očakáva teda taký možno klasický priebeh, že ja vymením a vymení, OK. Ale tu ten biely zahrá teraz taký rafinovaný ťah, ktorý vám dávam do pozornosti, a to je dáma na C2. Dáma na C2 a teda napadol toho jazdca jedenkrát, aj druhýkrát a tú tenisovú loptičku teraz, alebo tenisový míč po česky, dáva na tú druhú stranu, že OK, tak ty sa vyjadri, čo vlastne s tým jazdcom chceš robiť v tom centre. No a čierny teda ide ako keby v tej línii, že nechce teda hneď komplikovať tú pozíciu, možno nejaký záväzný ťah ako F5 si povie, že odloží a jednoducho vyhodí toho jazdca na C3. No a to je v zásade chyba, pretože samozrejme väčšina z nás by sme automaticky jednoducho toho jazdca vyhodili či už dámou, alebo možno aj pešiakom a ako keby trošku si zabezpečili to centrum a potom tu mohli uvažovať o nejakých prielomoch, ale my toho jazdca nevezmeme. My toho jazdca nevezmeme a máme tu akože veľmi nepríjemný a brutálny ťah a to je jazdec na G5. Jazdec na G5 a teraz pozrite sa, čo hrozí. Hrozí totižto jednoťahový mat. Hrozí zároveň vyhodiť strelca na B7 a následne väžu. A hrozí zároveň vlastne zobrať aj jazdca na C3. A zrazu tých hrozieb je extrémne veľa. S čím sa asi najčastejšie stretnete je to, že čierny tak zľahka ako keby spanikári, jednoducho vám vezme toho jazdca na G5, aby sa vyhol matovej hrozbe. No a vy v tejto chvíli jednoducho vezmete strelca na B7 a v podstate ten čierny príde minimálne teda o väžu, ak nie, alebo o kvalitu a máte partiu v podstate vo svojich rukách a s veľkou šancou na výhru. Takúto partiu vlastne, alebo takýto priebeh a takéto pozície vznikali naozaj aj v partiách majstrov sveta, čo je až možno neuveriteľné a
Prax ukazuje, že sa jednoducho stále opakujú. To znamená, že skúste využiť, ak teda čierny bude hrať takéto nejaké nemcovičové indické obrany, bude sa snažiť zjednodušovať. Máte tu veľmi pekný nástroj, ako dostať čierneho nielen do úzkých, ale získať aj extrémnu výhodu po jazde na G5, kedy naozaj ten čierny jednoducho musí riešiť doslova, že životné otázky, ako je mat na H7, zobrať na B7, takisto potom vežu na A8 a jazdca na C3. Verím, že sa vám podarí veľa takýchto pekných partí a že sa vám táto inšpirácia páčila. Pokiaľ áno, nezabudnite dať odber tomuto YouTube-ovému kanálu, like na video alebo mi do komentára. Napíšte vaše skúsenosti z otvorení. No a ja sa na vás teším pri ďalších partiách. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík.